Takže čaute ľudia, vítam vás Andrea, natáčam video. A toto video je druhé video z mojej série Minecraft Pocket Edition. A áno, je to už druhé video a už som za kamerkou trošku tu bol, iba chvíľečku. A to bola možno jeden deň v Minecrafte, iba v Minecrafte. A tuto som začal ťažiť kameň, tam kde si tam by som ťažil a takže ok, tuto som mám zo pár kameňa, takže si ho zoberiem a ho tu takto dám, aby ste nepovedali, že všetko robím za kamerou. A chcel som urobiť takú vec, lebo furt mi tu chodia zombíci. Takto by som urobil, takto zničil by som to a urobil by som takú dieru, kde by spadli a bolo by lepšie. Takže ok. Ide nám večer. Mám šíp. Takže ok. Čo by som mohol urobiť? Ešte mohol by som tam dať tie dvere, aby to bolo dobré. Takže hop. Toto si pôjdem a semka by som mal mať krompáč. Čiže ja mám ešte option mobov datých preč. Mobov. Takže, ale chcem trošku podzabíjať skeletonov. Takže uvidíte také menšie zabíjania. Áno, tu je to, co si to takto označím. Aby som vedel, že hop. A doprčiť, nevadí. Ok, ja som to chcel takú vec urobiť, ale to sa nedá. Ok, lebo tu není shift, takže to sa nedá. Zoberieme si ovcu. Už máme dve vlny. Takže ok. A mohol by som si nájsť už nejakého kostlivca, lebo z neho padá šípy, to je jasné. A tu je aj zima, takže to je dobré. Ok, takže tam je ďalšia ovca, ale tam ďaleko. No, ideme si pre ňu, aby sme si mohli urobiť posteľ a ideme na to, ok, takže si ju zabijeme. Takže ho, kde utekáš? A ešte sa chcem opýtať, ešte sa chcem opýtať, že či by ste chceli ešte nejaký mod do Minecraft Pocket Edition alebo Texture Pack. Ak hej, tak nezapomeňte dať like, koment a napíšte do komentov. Takže ok, zabijeme si ho. Takže ok, takže zatiaľ ideme sem, kde si, ak sú tu není nejaký kost, tam je jeden kostlivec. Som ho kde si tu videl, kde si? Tam je, ale to som kde si blízko videl. Ok, takže trošku mi to laguje. A použil by som na neho môj krásny šíp, to je pekné jazero. Bič. Ja si ho dávam na ranu. Bič. Tohto som si nedal na ranu. Ajja. Super. Koľko mám šipov? 3. Takže zabijeme si tohto zombika. Headshot. To bolo dobré. Nechcem si ho zabiť. Nechcem si ho míjať tento a ešte tohto. Toho si navolákame a headshot. Headshot. Shit. Ja už nemám. Šajzen. Super, toto som potreboval, ale aj tak nemám toho dosť. Už nemáme ničím, čím by som zabíjal, takže lopatou. Lopatou dostane cez zubu. Hop. Ty si mi zničil lopatu. Ty homosexuál. Homosexuálna hyperafrická. Neviem. Musím to povedať. Ok, takže viete, nezabijem naraz, no ty svinia Krista, potrebujem jedlo. Ok, takže som si ju zabil a ideme, tam som videl ďalšiu na jedlo. A nie je to nekonečný svet, ale dokážem si stiahnuť mod, kde je nekonečný svet. Takže to si určite stiahnem. Ale má to, ten mod má sa mi že okolo tých 28 gigabajtov. Jasné, megabajtov, ale ja by som si to dokázal presunúť na SD kartu. Čiže na internú pamäť, kde mám 3 GB a na SD karte mám 16 GB,
že je to dosť prdu, lebo proste nemôžem na to natáčať videá a preto musím natáčať vo horšej kvalite, aby som mohol dlhšie natáčať. Takže zabijeme si tohto creepera. Takže pozor, nevybuchne, no dobre. Zabili sme si ho a kde sme? Že mohol by som si zabiť ešte toho zombíka. A keď si ho zabijeme, tak sa pozrieme pozrieť domov a pôjdeme skúsiť povyťažiť niečo. Takže OK, tuto si ešte zabijeme toto. Zabijem krompačov, zabijem krompačom, ale nemám ničím iným. Tuto je ďalší zombík, tak môžem ho pokúsiť pozabíjať a urobíme si tuto. Pardon, že škriekam jak idiot, ale ja som proste tak, že budem škriekať jak idiot. No, takže sa pokúsim si urobiť meč, takže dúfam, že mám drevo. Takže OK, tuto by malo byť drevo, desi, a vlastne už mám u seba. Takže to je dobré. Máme meč a máme aj toto, takže by sme sa určite vypravili na nejakého kostľúca, už sa tak nebojím. Čiže dneska to bude iba také, že asi z tých zombíkov a zabíjanie zombíkov, takže určite nebude od ťažení a ďalšie video by som dal o ťažení. OK, takže tuto nevidím nič zatiaľ. Takže OK, idem zabiť. Dúfam, že niekoho zachytím. OK, tam je jeden. Nemám šíp. Šajzan, nemám šíp. Takže OK, ideme si ho pozabíjať zatiaľ. A určite, ak by som si stiahol ten mod, tak by som urobil takú sériu, že ukazovanie alebo predstavovanie modov. By som si to naštudoval a predstavil by som mody, ako mal Exploited, ale nebojte sa, nekopírujem, to by bolo niečo iné. Teraz som sa chytil tohto, lebo si ho musím upraviť. Takže počkajte, upravím si mikrofón, OK. Že, pardon, ak ste počuli také šumenie, tak som si upravoval mikrofón. Takže tu je jeden tento. A videa, tam je aká veľká táto. A tam sa pôjdeme zdať teda na preskum, alebo ešte možno dneska. Ty vole, ja som nestiahal, pretože som sa na niečo iné díval, ale nevadí. Takže tu sú ďalší. Takže on ma vidí dávno, takže skúsim ho zabiť, ale určite ho nezabijem, čiže utekať. Aha, on ho zabil, takže OK. Zabijam si toto. Nebuchaj. Nebuchaj. OK, pardon, že tu hovorím nebuchaj ako idiot, ale nevadí. OK. Takže tam je kostlivec. Tam vidím kostlivca. Takže si ho skúsime zabiť. Ak si ho zabijeme, tak to bude dosť dobré. Tak a tam je ďalší a už je nám ráno. Toto video bude mať tiež nejakých tých 8 minút. A možno vydám zajtra alebo ešte dneska večer. To neviem, ale už mám málo srdiečok. Takže dúfam, že nezomriem. Idiot. Super. Máme tento. Ešte by som chcel nájsť, áno, toto som strašne chcel nájsť jedného tohto idiota. Takže kúkaj sa na mňa, poď ku mne, headshot a zabijem si tam mečom, idiotkom. Takže OK, ja by som potreboval na TNT, aby bol taký lepší speciál. A ak budem mať 10 odoberateľov, tak urobíme špecializme. Do prdele, čo to hovorím za chvíľu. OK, takže ideme sa pozrieť na tohto. Semka zombíka, OK, takže z tohto videa ideme domov a asi ukončíme aj video, pretože už je dosť dlhé. Ak kričím, tak určite sa bojím, aby ste ma lepšie počuli, lebo neviem, ako to zachytáva. Lebo sa to presne tam nedá dať, ten mikrofón, takže nevadí. OK, takže asi z tohto videa bude všetko. Nezapomeňte dať like, odber, koment a ak chcete s tými modami, tak určite fakt napíšte do popisku videa. A fakt ďakujem každému, kto mi prispieje like, alebo odber, alebo koment. Za všetko budem šťastný. Takže tohto videa je všetko. Čus, bus, kaktus, motherfucker.